Na 5 minút s nami je séria 52 dokumentárnych filmov o zasvetených, teda z prostredia nášho reholného života, zasveteného života, na témy, ktoré sa nás tak bytostne týkajú, napríklad komunita, sľuby, no aj ťažkosti reholného života. Chceme sa takto podeliť vlastne nielen medzi nami zasvetenými o to, čo prežívame, čo žijeme, ale odovzdať to aj širokej verejnosti a tak vlastne načrieť do tohto tajomstva nášho života a dať aj nejaké otázky. Adoramus te, Christe, benedicimus tibi, via blessum tua, redemisti mundo. Zasvetený život odkrýva krásu života s Bohom. Život s Bohom je niečo radostné, je niečo nádherné, je niečo, čo má rôzne formy, ktoré tento svet si nevie predstaviť, pretože keď povieš kláštor, tak mnohí si predstavujú tak možno niečo stredoveké. Mnohí, ktorí prídu sem do kláštora, tak povedia, ale toto nie je kláštor. Ako to, že nie je kláštor? Tu je kláštor, ale tu je veľa svetla. No, je tu veľa svetla, áno. Ale to je príliš krásne, to je príliš moderné. No, vidíte? A to sú tie stereotypy, ktoré my potrebujeme trošku rozbúrať. Tak zasvetený život si predstavujem asi tak, keď nejaký človek odovzdá úplne naplno svoj život Ježišovi. Myslím si, že zasvetený život neexistuje. Opak lajka. Niekto sa zasvetí Bohu, zloží sľub čistoty a bude celý život žiť pre Boha. Chodia veľa do kostola, že sú reholné sestričky a že mu tak ako keby pomáhajú. Veľa ľudí hovorí o zasvetenom živote iba o sestričkách a o kňazoch, ale ja to verím tak, že vlastne Boh robí náš život svätým raz, čiže môže mať hocikto zasvetený život. Ten, kto chce byť zasvetenou osobou a chce žiť tento zasvetený život, tak musí mať do tohto povolania také určité volanie. Lebo modlia sa iba stále k Pánu Bohovi. A že rozširujú Božiu lásku ako matka Terézia. Prinášať evanjelium znamená ukázať na obrovskú pestrosť toho, ako môžeme nasledovať Krista. Môže nastať taká výmena medzi týmto svetom a tým, čo má zasvetený život, ktorý je taký ako dynamit. Ako sa povie po grécky, dynamis je sila, ako duch svätý, ducha svätého. A to vlastne predstavuje zasvetený život, tú silu ducha, ktorá exploduje. A my ju niekedy príliš skrývame a keď ju necháme proste, aby sa ukázala, tak môže urobiť veľa dobrého. Každý má nejaké svoje poslanie a je to ich osobná vec, podľa mňa, že čo robia. A mohli by sa niektorí možno niekde viacej angažovať, určite, ale myslím si, že sa dosť snažia. Že vždy sa dá viacej, ale snažia sa. Rehole Sv. Vincenta, tak oni sa venujú bezdomovcom, hej? A ja neviem, Salesiani sa venujú mladým. To je akože od typu rehole, hej? Lebo sú rehole, ktoré sa venujú určitým typom a potom sú také uzavretejšie, ktoré sú nad tými duchovnými rozmýšľajú. No, sestričky sú milé a takže nás najviac naučia byť milí a láskaví. A niektoré sestričky učia niektoré deti a niektoré sestričky zasa sú v kláštore. No, rada sa modlím. Myslím si, že mnohých ľudí, ktorí by chceli vstúpiť do nejakej rehole a teda začať žiť tento zasvetený život, môže odradiť práve tá stránka tohto života, že musí sa niečoho zrieknúť, v takom možno teda aj metaforickom zmysle, aby to jeho povolanie malo zmysel.
Zasvetený život má rôzne formy, z ktorých potom vychádza aj istá terminológia, preto ako hovoríme o týchto zasvetených. Takže máme mnícha, ktorý žije v nejakom kontemplatívnom kláštore, môže byť napríklad benediktín, kamaldul, trapista. Poznáme rôzne formy takého kontemplatívneho života, ktorý sa charakterizuje životom hlavne modlitby a potom nejakej manuálnej práce, ktorá nejde až tak nejako za múry kláštora. Podobne aj kontemplatívne sestry, ktoré žijú životom modlitby a takej každodennej práce, ale majú aj sľub, ktorý sa týka stability. Takmer od začiatku až do konca svojho toho zasveteného života zostáva v tom istom kláštore. Ďalšou formou zasveteného života je aktívny spôsob života reholníkov a reholníc, ktorí žijú prevažne v komunitách, malých spoločenstvách a živia sa prácou svojich rúk. Tá škála, v ktorej pracujú reholníci a reholnice, je naozaj veľmi veľká, od tej pastoračnej, duchovnej starostlivosti až po takú konkrétnu lásku k druhým, k blížnemu. Samozrejme, všetci si musia zarobiť na svoje živobytie. Každý sa teda živí prácou svojich rúk, odvádza dane a každá tá forma aktívneho života je charakterizovaná tiež nejakou charizmou, ktorá potom vedie toho dotyčného prežívať istým spôsobom tú svoju aktivitu, ktorú robí, tú svoju činnosť. Každý má svoju nejakú charakteristiku, každý pracuje možno v rôznej oblasti, každý je viazaný na svoju charizmu, ktorú vyjadruje svojim životom, ale za tým všetkým je to spoločné. A to je láska k Bohu a ohlasovanie evanjelia druhým, ktoré je v srdci každého toho reholníka. Láska k Bohu potom nevyhnutne prináša plody a ovocie lásky k bližnému.